si myslím, že dnes bola taká fotbalová atmosféra, videli sme dobrý zápas, bojovne do obi dvoch strán. Škoda prvej veľkej príležitosti Oravika, keby sme sa dostali do vedenia, možno, že ten zápas by vyzeral trošku ináč. Inkasovali sme gol, sme chceli niečo s ním urobiť v druhom polčase, to nám nepodarilo. Tie príležitosti, ktoré sme tam mali, alebo pološance, sme to nedotiahli do konca. Chýba nám trošku možno kľud väčší pri určitých realizáciách. Ja si myslím, že super za dva góle a výhra zaslúžená. Ďakujem pekne. Domáce práve. Myslím, že sme danas vedli jeden, jako dobar meč, ale jeden tvrd meč. Myslím, že dneska sme videli jeden veľmi dobrý zápas a veľmi tvrdý zápas. Videli sme isto da Zlatne Moravce ima pogotovo ofenzívni jako dobre igrače. Vedeli sme, že v Zlatne Moravce majú hlavne v ofenzívnej činnosti alebo ofenzíve veľmi kvalitných hráčov. Jako sam zadovoljan s mojim dečkima koji su danas fajtovali, koji su prihvatili danas situáciu, kako trebamo da igramo i to je kao prvo da fajtujemo. Veľmi som spokojný dneska s hráčmi, pretože moji hráči dneska pochopili to, že dnešný zápas bol hlavne o bojovnosti a som veľmi spokojný s tým, ako bojovali a ako sa s tým zápasom vysporiadali. I da, poveli smo 1-0. Šteta što nije Robert Polijevka odmah nakon polovremena zabio drugi gol, mislim da bi nam dosta bilo onda lakše, ali dobro, jako sam zadovoljan, imamo 28 bodova i čestitam dečkima, čestitam mom stafu i jako sam zadovoljan. Vyhrávali sme 1-0, škoda, že Polijevka nedal hned na to druhý gol, keď mal veľkú šancu, ale máme 28 bodov, spokojný som s tým, akým spôsobom sme ukončili túto jesennú časť a gratulujem mojim hráčom aj celému realizačnému týmu a Zlatým Moravciam prajem všetko dobré v ďalších zápasoch. Ďakujem pekne, nech sa páči. Tu. Pán Natáša, ja sa chcem spýtať, dávali ste mužstvo vlastne dohromady, úplne nové mužstvo. Bola to ťažká jesť pre Zlaté Moravce? Tak pre nás určite bola ťažká, že sme sa spoznávali navzájom a predsa potrebujeme určitý čas, aby sme sa zohrali a ja si myslím, že postupom času sme aj predvádzali celkom sympatický výkon a škoda, až tento záver nám trochu nevyšiel, že sme tie zápasy aj nešťastne poprehrávali. No, máte náskok, je na čom budovať? Tak uvidíme, ako to vlastne zostane, či po jeseni na niektorých hráči asi odídu, tak uvidíme, čo bude na jar. Nech sa páči. Môžete aj tréner zhodnotiť jesennú časť ligy, že ako ste spokojní, nespokojní odmah iza zapasa analizu pola sezone napraviti je malo teško, ali probat ću. Hneď po zápase poslednom je veľmi ťažké takto narýchlo zanalizovať celú tú jesennú časť, ale pokúsim sa o to. Mislim da su dečki, imali smo jako dobrih utakmica ovde. Imali smo jedan mjesec koji nije bio tako dobri, a to je bio septembar. Mali sme viacero zápasov, ktoré sme mali, ktoré boli veľmi dobré z nášho pohľadu. Mali sme potom jeden mesiac, ktorý nám veľmi nevyšiel, to bol mesiac september. To je iza pauze, reprezentatívne pauze, tu smo, ja mislim, u 4 zapasa, 5 zapasa uzeli samo 2 boda. Tu normalno nismo svi zadovoljni bili u toj fazi. To bolo po reprezentačnej prestávke, ktorá bola v septembri, vtedy sme v 4 alebo 5 zapasoch zobrali
alebo získali asi iba 2 body. Samozrejme, že neboli sme s touto časťou sezóny spokojní. Ale z toho sme sa vrátili. Myslím, da som jako i zadovoljan kako radimo defenzivno, kako probamo u svakom zapasu da držimo nulu. Ale podarilo sa nám vrátiť späť do takej pohody. Som veľmi spokojný s tým, akým spôsobom pracujeme v defenzívnej činnosti. Ako snažíme sa udržať v zápasoch nulu. Da, i na kraju konca imamo 28 bodova. Možda bi mogli imati 3-4 boda više, ali ja se umislim da na kraju gdje stojiš, tu stojiš, to je i realistično mjesto trenutno i idemo dalje. Pardon. Ali máme 28 bodov. 28 bodov určite mohli sme, myslím si, že mať nejaké 3-4 body. 3-4 body viac, to by bola asi taká toto objektívne zrkadlo k našej výkonnosti, ale tu sme na tom mieste, kde sme, a myslím si, že to je zatiaľ v tejto fáze súťaže asi také objektívne zrkadlenie toho nášho snaženia. I sad imamo jako dugu pauzu, ja myslím 4 mjeseca do idućeg zapasa, ali sad je najprije voľno. Želim svima sretan Božić, sretna nova godina, da vas zdravlje služi i onda se nadam da se u novoj godini opet svi vidimo. Teraz máme trošku dlhšiu prestávku, myslím, že nejaké 4 mesiace, ale predtým ešte dovolenka, prichádzajú sviatky, Vianoce a Nový rok, preto chcel by som všetkým popriať veselé sviatky, veselé Vianoce a šťastný Nový rok. Ja, ďakujem vám pekne.